Docker je niečo ako virtualizačná platforma, ale nie akože full virtualizácia. Nebudem to proste opakovať, to sa rieši na x prezentáciách. V podstate je to niečo, že máte virtuál mašiny. Čo to sú, tu sa to volá kontajnery a nie je to full virtualizácia. To je dôležité, čo si musíte zapamätať. Tuto je špecká, respektíve veta, ktorá je priamo z Docker.com. A to je asi všetko, čo nás teraz bude zaujímať. Ja vám proste budem hovoriť o tom, že prečo to ja používam a prečo by ste to mohli používať aj vy. Možno nie, možno áno. Akože je to zase na vás. No, skončil som to medzislovie tým, že ten tím proste potrebuje mať jednotnú ten build, respektíve tú mašinu, na ktorej robí, poprípade to viac mašín. Viac mašín. A toto už nemám naučené. Nie, to vidím druhýkrát tu presne. Dobre. Je to pre sysadminov a developerov a akože asi ste tu viacerí vývojári. Kto není? Všetci, dobre, 100% tam čas. Takže prečo je to vlastne dobre používať? A prečo je to dobre používať na tom lokálnom stroji? Docker je, akože on to začal nejak tak, že OK, je to paráda, pripravíte, dáte build a pošlete to do produkcie, funguje kontajner. Oni majú taký pattern, že všetko je kontajner a proste každý komand, ktorý spustíte pre beh tej vašej apky, či je to Apache, Nginx, FPM-ko, MySQL, čo tam môže byť, Rabbit, ZeroMQ nepotrebuje a podobné softy, tak v podstate všetko je kontajner, ale tým pádom si musíte proste rozmysleť, že OK, že keď som mal pre každú vec kontajner, tak došli k tomu, že ale ako to ideme manažovať tie kontajnery, hej, že OK, ja teraz spustím kontajnerov na to, aby som si ja spustil nejaký môj web. No nie nejaký, povedzme, že tam už je jeden ten Rabbit, tak už asi bude, možno môžete poslať maily asynchronné, akože úplne pohľad, keď chcete. Dobre, takže prečo to používať na lokálnej mašine? Vytvára mi to virtual environment. Hovorím, nie virtual plný, ale je to niečo izolované. Je to proste nezávislé na tej hosťovskej mašine, čiže či máte Mac, Linux, alebo Windows, alebo nejaký ďalší, tak to je v podstate nezávislé, beží to aj tam. Plus, minus. Máte čistý hosťovský systém, čiže v podstate vy môžete si nainštalovať, preinštalujete Maca, preinštalujete Windows, Linux moc nemusíte. A nemusíte si akože zasierať ten hosťovský systém všelijakými takými, ako je GroundGulf, NPM, PHP, x milión verzií PHP, teraz ako to idem switchovať, mám napríklad MySQL a podobne. Ja to používam aj na vývoj nejakých knižníc, takže to mám ako test environment pre nejaké experimenty a podobne. Hej, že keď píšem nejakú knižnicu PHP, tak si proste stiahnem mašinu, volá sa to, že Docker Hub. Tam sú podobné, je to podobné, podobný repozitor ako má Vagrant. Tam sú nejaké zostavené mašiny, respektíve predpisy na zostavenie tých mašín. Takže ja si poviem, že OK, stiahni mi Docker, teda stiahni mi PHP 5.5, stiahni mi to a dám to rád a spustím tam a mapnem si tie folder z hostovskej mašiny do ňoho a funguje, mám tam PHP 5.5 na verzii, ktorú si proste poviem, ale tie mašiny už nie sú, je to udržované PHP, teraz som to pozeral, PHP sa drží na posledných verziách. Na čo to najviac ja používam osobne, je to proste zostavené priamo pre ten projekt. Čiže mám tri projekty a mám tri rôzne mašiny, ktoré sú zostavené len preto. Hej, čiže kde nepotrebujem databázu, nemám ju, kde nepotrebujem ZeroMQ, nemám to, kde nepotrebujem NPM, nemám. Výtočne. No. Že ja toto potom takže prejdem a dám aj nejaké ukážky. Dúfam, že to bude fungovať, lebo posledné, keď Vlado Kryška zakladete web elementu, hovoril o Dockeri, tak to trvalo 2,5 hodiny a nakoniec puloval tie image za 4G telefón. Takže ak sme sa tu bavili s Michaelom o mesačnom paušali, tak ten bol asi 10 minút preč. OK, virtuál a test environmenty. Chcete, toto sú celé, už keď máte Docker rozbehnutý, predpoklad je, že Docker máte na mašine, keď ste Linuxáci, tak je to proste takto. Tak proste prídete, poviete Docker pull, nejaký stroj, Docker run a ste proste vo vnútri kontajnera. Hej. Je to niečo ako git clone a máte tam nejaký shell script, dajme tomu v projekte, že run sa a proste to beží. Začnem ďalej. OK. Takže ja vám ukážem rovno example, že ako to asi funguje. A ako som hovoril,
nebudem to pulovať, ale... OK, takže... Má to podobné komandy, to si všetko pozrite v dokumentácii, že ako to funguje, ale... Je to vidieť alebo nie? Môžem to aj zväčšiť, že? OK, takže Docker... PS sú v podstate niečo, ako máte PS na Linuxoch, že vám to ukáže, ktoré kontajnery bežia. Čiže nebeží momentálne nič. Napíšem Docker Images. Tak to sú lokálne moje kontajnery, ktoré mám stiahnuté už priamo na mašine. Je to nejaký nete sandbox, ktorý donedávna neexistoval ani toto. Je tu PHP 5.4.li. Čiže keby som potreboval 5.4 a chcem si v nej niečo skúšať, tak proste vám prídem, napíšem Docker pool PHP 5.4. Môžete napísať 5.4, on niečo urobí, keď chcem CLI, tak napíšem CLI a on to začne stiahovať z toho Docker Hubu. Keď prvete, nájdete v Google Docker Hub, tak tam nájdete veľa mašín, ktoré sú zostavené. Je to zostavené pre PHP, pre Railsy, pre Rabbity, pre každú, ako by som to nazval, každú kapustu, ktorú potrebujete, nechcem nadávať, sú zostavené mašiny, respektíve tie predpisy. Bolo také security, že dávajte si bacha, čo v tých Docker file, v tých predpisoch je, lebo akože sú tam srandisti, ktorí vám tam proste povymýšľajú všelijaké špecialitky. A aby sa vám napríklad zdrojaky aj zlá niečo na podobné neposielalo niekam na ich server. Takže treba, je si to prejsť. To není žiadna veľká veda, tie Docker file, ja vám to potom ukážem. No, čiže neviem to skúšať, neviem, aký je tu internet, ale keď napíšem toto, tak mi to stiahne a stiahne mi to túto mašinu. Čiže ja už potom len prídem, ako som hovoril, tak napíšem len docker run php 5.4 CLI, no a toto v podstate spustí ten kontajner a nič, proste skape. Ale keď chcete testovať, napíšete tieto dva parametre. I je interactive mode a T je, že má atačnúť tento terminál na ten dockerovský a on ostane vysieť. A v tom docker je napísané, v tom docker file, že má spustiť na konci, ako som hovoril, ten kontajner je vlastne command. Tak on spustí proste PHP command v tom kontajneri a ste rovno tam. Ale dá sa to obísť a môžete si spustiť vlastný command, napríklad, že spustí mi bash. A mám kontajner, v podstate virtuálny stroj z PHP 5.4. Aj kým napíšem background app a niečo, tak proste môžem ísť na 3 kávy a do 12. nemám čo robiť od rána. A ja si robím srandu, ale takto nejak to funguje. A teraz keď tu napíšem PHP -V, tak vidíte, že je tu 5.4.45 dokonca. Wow, také vysoké. A mám tuto PHP, takže tam sa môžem hrať proste a mám tam mašinu s tým PHP. OK, no a teraz ako ja robím napríklad tie knižnice. Napríklad keď potrebujem vyvíjať nejakú knižnicu, tak a nepotrebujem tam nič k tomu, len dajme tomu, že to PHP a nejaký PHP unit alebo tak. To v tom projekte je cez Composer natiahnuté. Takže proste si stiahnete len tú mašinu. 5.4 CLI. Dôležité prepínače. A teraz prichádza taká menšia, nie že veda, ale to sú ďalšie prepínače toho Dockeru, ale respektíve toho Docker Run. A ja vám poviem, na čo to je. Raz keď to spustíte, tak v podstate ten kontajner je akože nezávislý a nevie o nejakej vašej hostovskej mašine. Čiže tie fajly, ktoré máte na hoste, vo vnútri toho kontajnera neexistujú. Potrebujete mu povedať niečo, aby vám to ako keby zvonku z toho hostovského stroja mountol, respektíve opačne kontajner, aby mountol na nejaký váš folder, ktorý chcete. A to je prepínač V ako volume. Povedzme, že cestu, v ktorej som, chcem mountnúť na folder data. Teraz keď to spustím, tak to som nechcel, tak on spustil ten jeho command, ale ja chcem, aby mi tam pustil bash. Čiže teraz by tam malo existovať niečo také ako data. Oh wow, existuje. A dokonca sú tam aj nejaké fajly. Hej, čiže ten folder, v ktorom som, tento tu, ten mega, je mountnutý do toho kontajnera. Čiže keď to zmením na hostovskej mašine, tak sa to premietne do toho kontajnera. No a teraz dajme tomu, že už Composer install tam mám spustený. A ešte tu je taká finta, to som zase včera riešil, že prečo tam není MB string extensiona PHP, lebo
je zase ďaleko siahle issue na GitHub, že oni to tam, a má to tam byť, nemá to tam byť, a nakoniec je to takto. Takže tuto prídete a napíšete proste, ok, toto už je taký trošku oprus, ale budete vidieť, že to prátko tam reálne beží. A dajú sa s tým vyvieť akože knižnice, keď nepotrebujete nič iné. Compile, alebo to funguje. Keď budete takto rýchlo robiť, tak všetci vás budú chcieť zamestnať. To je Martin. OK, už tam mám tú extensionu, to bola len taká súka, reklama. A teraz už len napíšem nejaký vendor, bin, php, unit, a on proste spustí tie testy a je to tam. Hej, to mbstring som kompiloval len kvôli tomu, lebo tie testy by nezbehli, lebo potrebujem mať nejakú závislosť. Takže to je vlastne vývoj knižnice, hej, že ja keď teraz prídem a napíšem tu niekde, povedzme, že v tých testoch tam niečo zbudnem, tak už to neprešlo. Čiže tie fajly sú okamžite tam. Oni sú tam okamžite na Linuxe, ale to vám poviem potom. Na iných systémoch tam nie sú až tak okamžite. A takže toto by bolo, akože ako sa dá používať, keď potrebujete testovacie prostredie rýchlo a keď potrebujete možno vyvíjať nejakú knižnicu. No. OK. Takže next one. Buildford Project. Buildford Project je niečo, kedy tú mašinu nezťahujete z toho Docker hubu priamo nejakú nastavenú, respektíve ten predpis, ale zostavíte si ju vlastnú. A na to sa použijú tzv. Docker file, čo je vlastne predpis, aby vám zbuildil tú mašinu. Ja vám to teraz ukážem, že ako to asi vyzerá, nie je to žiadna atomová veda. A keď proste máte projekt a teraz si vezmite len, že dáte git clone, docker build, a keď príde nový človek, môže si prečítať ten docker file, lebo je pekne napísaný, pekne si udržujete, tak aby bol zrozumiteľný, ako to všetci vždy robíme, tak aj dokumentáciu. A možno, kto píše dokumentáciu? Ty si ešte mladý a sprostý. Nie, projektom, ktoré máte akože vo firmách, nie, že nejakým open sourceom. No, už len tak. Fakt. K nemu bolo ešte čas, tak sú platby, tak sú. Dobre. Super, takže asi 1,5 človeka z 3, 6, 9, 12, 20. To je v pohode. Takže napíšete docker build a docker run. A ten projekt vám beží. Odrazu, že wow, všetko funguje, všetko je zostavené, nemáte žiadny problém. Typu works on my machine. Alebo keď sme boli minule na webelemente v Bystrici, tak Vlado tiež hovoril o dokry a potom povedal taký vtípek na works on my machine, tuto chlapci z Pixlu. Koľko vás tam je? 15? Koľko? Taký čo urobíš. Dávaj do produkcie. 40. A povedzme, že servistom. Ja. No, taký čo dá hru, ten to niekde pihodne. No, takže problém u servistov alebo tak typu works on my machine je taký, že OK, Ty si zálohuj si maily a ja idem prepnúť firewall, respektíve router na tvoj stroj a pôjde do produkcie. That's all. Takže asi takto to funguje. No. Dobre, tak ja vám ukážem ten docker file. A keďže sme na poslednej sobote a sú tu netisti, tak s týmto som síce začal, ale toto je čistý nete sandbox, ktorý keď si stiahnete, tak vyzerá nejak takto bez tohto dokra a bez toho docker file. No a teraz ja keď prídem, tak tento docker file, keby som napísal niečo ako typu docker build, čiže OK, povedzme, že som si stiahol tento projekt a tu je nejaký build sh, aby som si tie parametre nepamätal, tak to mám nejakých skriptov. Docker build rm true je také, že on vytvára tie kontajnery, keď vytvára každý ten command docker file, je ako keby vrstva nad tým predtým, čiže keby ste. Čiže on potom príde a keby ste na základe toho buildovali nejaký podobný ten, rovnaký komandov, ale zmeníte posledné dva, tak on všetko použije z cache, čiže nič neťaha nové, ani nebuilduje, ani vám to nezaberá pamäť. Toto je niečo, že nech odstráni kontajnery, ktoré sú pomedzi vytvárané, a minus T je tag, ktorý má vytvoriť v tom docker ps. Čiže tu je vidieť, že nete sandbox, a keď tam nedám žiadny tag,
teda tag. Tak vytvorí lightist. Aj akože počíta s tým, že je to proste lightist. Takže keby som toto spustil, tak to začne buildovať, ale už to mám zbuildované. Verte, to funguje to. A potom je tu len run. No, takto, build. A zostaví tento, použije tento docker file. Čiže tu je nejaký from. No a teraz from je niečo, čo on stiahne z toho docker hubu. Hej, takže ja mu nepoviem, že stiahne mi PHP 4, lebo je to nejako chujovsky nastavené. Ja proste chcem čistý napríklad Debian z tejto verzie. Maintainer, to nie je dôležité, to musí byť ale uvedené. Toto je nejaký prepínač Debianu, nech sa vás nepýta na minus y a podobne. apt-get-update je vypnutý a teraz nainštaluj. Proste toto ja mám jasné, že toto sú nejaké Linuxové komandy, ktoré na tej mašine pospúšťa. Run, nainštaluj MySQL-ko, nejaké PHP-ko. To ide. Apache, zapni tam rewrite, nahoď mi tam Composer priamo do tej mašiny. Vytvor nejaký adresár omeno data, skopíruj docker sandbox conf do Apache sites available, bla bla bla, nastavím si Apache, jednoducho povedané, vypni defaultnú page, ktorá je tam a nahoď túto. Aj komu to nie je jasné? Veď kým je. A vyrob... To... Ty máš veľký monitor, teba nie je vidieť. A naštartuj mi ten stroj. Toto je akože taká sranda, ja neviem prečo. Naštartuj mi to MySQL-ko a teraz tam setni tam nejaký set password pre roota, daj mu rovno root. Nech sa s tým nemusím kašľať a pripojenie k databáze bude root. Toto je úplne šumák, lebo to je vývojárska mašina, takže pokiaľ nemám v nete porty vašho hostita, teda porty tak, aby vám to na tej mašine otvorilo, tak sa tam vlastne nikto nedostane. Len keby tu boli nejakí vyrývači, že a ja mám tam také heslo, lebo tam mám manželkine mesíčky napísané. Česky. Dobre. No, takže ten Dockerfile, jednoduchá vec, dokumentácia napísaná k tomu krásne, nainštalujete, on toto všetko pospúšťa. No. Takže tak. No a teraz už len prídete a poviete, že OK, že Docker run. No a toto je taká, že docker run, nejaké prepínače za srm, mountni folder, kde som, na folder data, work directory, nastav na data, to je rovno, keď ho spustím ten kontajner, rovno ma hodí do toho data, mountni port z 80 kontajner, na toto je hostovská mašina, toto je kontajner, čiže ja si to môžem premapovať, ako potrebujem, 3306 MySQL si pošlem na svoj, aký chcem, použiť túto mašinu a spustiť tam sh-c, spustí tam tento command, čiže naštartuj tento stroj, vytvor mi databázu test, spustí Apache, choď do data a composer install a bash. Bash je dôležitý kvôli tomu, aby ostal vysieť ten kontajner, alebo keby som to tam nedal, tak on to všetko spustí a zahynie, akože nič sa nedie, neostanete v ňom a nebude vám to bežať. Takže tak, no a potom už v podstate len prídete, ako som hovoril, docker run sh, čiže už spúšťa MySQL, server Apache, potom composer install a je tam. A teraz trebujete vedieť tú IPčko, ale tá IPčka sa dá zistiť ľahko, tým, že ja mám docker machine, ale to vás ešte teraz nemusí zaujímať. To vám poviem, že prečo ju mám. Je proste takáto, čiže vy už len zavoláte tú IP adresu. To je toto, keď to spustím, tak tu mám čistý sandbox. Hej. Prečo som pred chvíľou na Twitteri nadával, že ten production environment detection to je trošku na prd, je kvôli tomu, že on si myslí, že ste v produkcii. Hej. A nedá sa to urobiť nejak inak, no dá sa to urobiť aj inak, ale keď by som chcel prispieť do OpenSense projektu, tak mi to hneď zamietnú, že som si tam dal nejaké setenv a podobne. Takže keď to teraz pustím a refreshnem, tak sa nič nedieje a to je presne prúser s tými fajlami, že oni tam nie sú ako keby okamžite, lebo je to všetko nakešované. Som teraz. No,
No, to je jedno. Niekde tu by mal byť debug bar, keď to tam prepne. Možno som tam aj sejú. Pán to je osrandý. No, nie je tam. OK, povedzme, že sa tam objaví debug bar. Som presne vedel, že na niečom to zlyhá. Dva dny to tunujem. No a... Takže toto je problém akože na té frameworku a to je vlastne také. Problém na to. Ty budeš mať slovo až potom, počkaj, počkaj. O tom si môžeme pokecať. No, ale to nie je problém ten, ktorý by som teraz išiel riešiť, hej, že akože tie fály sa tam dostanú. Problém je, že ja mám OSX. To je ďalšia vec. No, takže tak. Čo sa tam dá ešte špekulovať s týmto je, že to mám nejaký iný projekt, addons, ktorý už má aj migrácie, napríklad. A zase tu mám nejaký Docker a presne to isté. Ten Docker file je veľmi podobný, akurát sa tento konfigurák nahrá do Apache a nie nejaký druhý. A tu je ešte nejaký config local, ktorý to spustí. To je proste všetko. No. Teraz keď spustím toto, tak on zase pospúšťa nejaké služby, tie vám akože budú bežať. Spustil migrácie, lebo som si to napísal tu. Hej, chod do Docker, CD data, PHP migrations run, bez nejakého readme toho projektu a spustil tie migrácie. Čiže teraz na tej istej IPčke mám úplne iný projekt. A tu je debug bar. Čiže asi v nejakom tuto bootstrape. Je to zapnuté. No a už tam není. Bomba. Teraz je to v produkčnom mode, potom to je zase takže tak. No. Takže to je vlastne celé, ako sa dá s tým dokrom. No krom toto je vlastne ten case, use case toho, že si to buildnete pre ten váš projekt. Tak ako som hovoril, ten Docker, respektíve Docker, by mal bežať, akože oni to doporučujú, že každý command je kontajner, ktorý potrebujete bežať. Ale je vám asi jasné, že na vývojárskej mašine nepotrebujete 25 kontajnerov, lebo tam máte, dajme tomu, že v produkcii to má nejaký zmysel, lebo to je vlastne tým pádom je to škálovateľ, že vy si proste ten kontajner pospúšťate. Spustiť kontajner na stroj je len proste docker run niečo, čiže vy na tú mašinu cloudovskú máte 5 kešovacích serverov, tak na každom spustíte docker run ten kešovací stroj a beží vám tam ten jeden command. Vtedy to dáva zmysel, akože nedáva tomu zmysel na vývojárskom stroji, kde proste potrebujete, ja neviem, PAPCO, Apache, alebo Nginx, FPMO, MySQL, a nejaké ďalšie, kde ani nie ste nejako obmedzení nejakou tým škálovaním, alebo to proste nepotrebujete. No. Za to som sa prehodil kvôli jednej veci s tým Magrantom. Prečo to akože používať, ale prečo si ja myslím, že to je dobré, je proste rýchly štart. Akože v podstate, keď máte akýkoľvek stroj, tak tam dostanete len ten docker a fungujete. Je to ľahké na používanie, či už sa týka komandov, má to pár komandov, asi tak 20 teda tých komandov, hej. A písanie si vlastných docker fileov je proste nič. Tak ako setupujete server, tak setupujete docker file. Čo ma potom napadlo neskôr, že už keď ten docker file mám, teraz si poviem, že OK, nemám na serveroch nejaký šéf, Ansible, alebo Puppet, alebo niečo, čo by mi riešil ten management z Gitu, alebo z verzovacieho systému. Tak keď prídem a pozriem sa na ten docker file, tak asi mám všajno, aké má závislosti ten daný projekt. Takže dovtedy som ich možno ani nemal a teraz ty potrebuješ MySQL na tejto verzii, alebo kartko na tejto verzii, alebo Revit na tejto verzii. Takže aspoň to máte niekde zapísané, keď už nemáte na tých serveroch nejaký provisioning. Dosiahnete s tým konzistentný environment. Či už je to pre váš tým, keď robíte, dajme tomu, že nejakej digitálnej agentúre, ktorá robí klientské projekty, nie jeden. Takže pre každý projekt to máte setupnuté tak, ako potrebujete. Dajme tomu, že máte hosting, klient vám povie, OK, tu máme my nejaký hosting, no tak poviete, to je super, ale my tam potrebujeme aj spúšťať nejaký shellový brutálny command, a že to sa nedá. Takže si viete si v podstate ako keby odzrkadliť setup toho hostingu na tú vašu mašinu a viete proste robiť s tým a viete, že to ako keby jednak jedné. Keď to nebude fungovať, tak niečo na hostingu zmenil, lebo docker file máte verzovaný a viete, že čo sa s tým dialo. Alebo pre projekt a ten projekt zase keď máte veľký projekt, tak máte zase viac vývojárov a tí sa proste menia. Príde docker build, docker run, funguje.
ono tom to je ešte taká debata, že Docker run, Docker build. To je jedno aký build, ale keď ten vývojár nerozumie ani tomu, čo tam je v tom Docker file napísané, tak sa to najskôr musí naučiť. Ale má aspoň na čem, ako tam budete 2 dni s tým tráviť. A hovoriť mu, že ale potrebuješ takúto verziu Monga, takúto verziu extensiony a podobne. Že, wow. Tam si to proste môže pozrieť a môže si pol dňa sedieť a naštudovať si to sám. Takže tak. A nepotrebujete Vagrant. Nie. Hej, akože Vagrant je fajn, ja som ho skúšal. Veľmi rýchlo som ho nechal tak. A čo nie je moc akože fit a comfortable je, že to beží na Linuxe natívne. Tam to beží fakt 100%. Niektoré firmy to už používajú normálne v produkcii, čiže to beží. A najväčší problém s tým je, že prečo to beží na tom Linuxe, je, že to potrebuje svoj kernel a potrebuje to, myslím, že to je založené na nejakých Linuxe kontajneroch. Na webovente pred poslednou, čo bol Vlado, tak on hovoril, že OK, že ide hovoriť do Dockery a došiel s tým, že vlastne Docker vlastne aj nepotrebujete, keď máte dobrý Linux, máte tam komandu debootstrap a ešte nejaký machine list alebo niečo, kedy vlastne to je len nejaký sada súborov a nejaký sbin init, myslím, file, kde tú mašinu viete spustiť aj vo vrúti Linuxu a je to niečo jak Docker. A je akorát Docker je moja sexy, takže preto to vidia, má to pekné farby. Nejaký debootstrap nikoho nezaujím, ale dá sa to robiť aj takto. No už potom ten Docker vám pomôže v tom, že máte Docker file a už cez tú mašinu by ste to robili zase trošku ináč. Tým, že nemám Windows, mám Mac, tak vám poviem, ako to beží na Macu. Môžete použiť viacero toolov. Ako som hovoril, oni potrebujú svoj kernel. Čiže tu Docker bol prvý, ktorý vznikol ešte mimo Dockeru. Alebo zistili, že halo, že ale na Macu to nebeží. Tak sa začali chalani písať niečo také. Je to v podstate projekt, kde proste prídete, OK, install boot to Docker, run a reálne ten Linux, na ktorom beží ten Docker, sa spustí vo VirtualBoxe. Niektorí VirtualBox používajú a otrebujú performance, tak hneď zistia, že to je úplne na prd. Že to nemôže mať akože výkon. Potom je tam Docker Toolbox. Myslím, že Docker ako firma kúpili buď tu Docker asi po 2 mesiacoch, keď si že ľudia to začali používať, dávaj, ty máš peniaze, pome. Tak to nejako zaniklo. Vlastne to asi žije, ale už to nežije tak, ako by to mohlo. Existuje Docker Toolbox, kde máte asi 6 alebo 7 toolov okolo Dockeru, čo je samotný Docker, je tam buď tu Docker Machine sa to volá teraz, alebo to je akože nový projekt, ale je to niečo podobné. Máte tam Docker Swarm, čo je... čo vám rieši niečo také, že máte 3 kontajnery, zaregistrujete ich do toho Swarmu a poviete a Swarm vám rieši to, že OK, keď to ide na nejaký caching, tak alebo nejaký file systém, tak on si to rozhaduje sám medzi tie mašiny. Potom sú tam ešte nejaké ďalšie tooly, ale reálne potrebujete len Docker Machine, čo je to v strede. A to je Docker Machine Command. No a Docker Machine je niečo ako boot to Docker, ale mne osobne to príde, že je to rýchlejšie. Aj keď máte Maca, tak máte... Ktorý máte Maca? A ktorý máte Homebrew? Alebo Brew? Dobre. Takže napíšete Brew install Docker Machine a máte tam ten command. Musíte mať VirtualBox a teraz napíšte Docker Machine, vytvor mi, už to tu ukazovať nebudem, lebo určite by to lahlo. Nie, že by to lahlo, že to nefunguje, ne, ale že to sa tak stáva. Píšite Docker Machine create, dáte mu nejaký providera a dáte mu VirtualBox a on na tom vašom lokálnom VirtualBoxe stiahne, čo je trošku taký kapinta, že on stiahne buď tu Docker ISO a rozbehne vám tam ten Linux, ktorý tí chalani pripravili. Hej, že to je... A to mám 27 MB celé to ISO a je to fakt light EU Linux, kde beží len ten Docker, nič viac. A toto vám to vytvorí, čiže máte buď tu Docker, nemusíte s tým zahrávať. Rieši to presne tie isté veci ako buď tu Docker, čiže ako som písal Docker Machine IP, ten váš, viete si vytvoriť viac mašín na jednom stroji, vytvorí vám túto mašinu a potom už len spustíte taký divný command docker env niečo a to vám nastaví ten terminál alebo ten shell na to, aby používal tú IPčku, lebo reálne docker vám beží, docker beží ako klient a beží to v tom Linuxe, čiže ten docker, čo som ja písal, že docker ps, on reálne to ide ako keby cez nejaké API a do toho Dockeru a on mu povie tým, že vylistuje mu tie mašiny a podobne. Čiže nebeží vám to natívne, beží to takto.
len keby ste to akože chceli riešiť. No a kde je na tom prúser je toto. Natívne to používa Webox SF, neviem koľký vám to čo hovorí, je to Webox Share Folders. A to je najpomalší systém, ktorý vo Webboxe asi funguje. To sú shareované foldere. Čiže toto to natívne vytvoria, mám to mať von folder do toho Dockeru. A teda do tej virtuálnej mašiny. To je akože hovacky pomalé. Ešte pokiaľ máte index.html, tak je to všetko v pohode, ale ako náhle budete mať style CSS a ďalších a prejdete z index.html na index.php a zrazu Symfony alebo Zend alebo niečo. A teraz sa to vám všetko zostalo. Je to šumák, to si len robím srandu s frameworkov alebo z niečoho takého. Proste s fileom ten výkon ide proste takto, s počtom súborov. Lebo to furt prenáša a púšťa to a je čo. Riešenie, ktoré je buď použiť SSHFS, čo je SSH file system, že si mountnete, nastavíte si ten stroj tak, aby ten boot to docker, nemám tu ukazovátku, ale ten boot to docker, to je to ISO, to vám beží, ono beží na tom OSX-e, tu, a urobíte si, ja som hovoril SSHFS, ja reálne už používam teraz NFS mount, že tu si nastavíte NFS export na tú IPčku, na ktorej beží tá mašina a tá mašina vám mountnete si z tej mašiny váš hostovský systém cez NFS. Asi jedno z najrychlejších riešení, ktoré je dostupné. A už ako som hovoril, už keď je to tu, tak ten Docker to proste používa natívne, lebo to je Linux. No, tu hore sú dva linky, jeden je, čo som sa inšpiroval. Je to ako Blackfire.io, koľko to poznáte? Dobre. Ako Blackfire.io vyvíjajú na OSX-e a nič neurobil, len setup NFS mounty. Majú tam aj link, ten graf som sem nedal, majú tam aj link porovnanie všelijakých mountov presne na toto, že ako je to rýchlosne, oveľa rýchlejšie ako Webox SF. A aj ten link hore je nejaký pokus, kde mám aspoň napísané, že ako, čo všetko treba urobiť na hostovskej mašine na tom Dockeri, Docker virtuálnej mašine, aby sa vám to setuplo celé automaticky, alebo aby ste si to vedeli setupnúť. Je to 5 minút roboty a máte to proste vyriešené. Takže môžete sa kľudne inšpirovať aj hentým. A už keď to máte takto, tak už ste potom celý spokojný a už vám to beží. A tým, ako prídete do roboty, tak si nezabudnite spustiť ten virtuál po celý výkon. To je v podstate asi všetko. Ako o tom, ako robiť na to, snímať čo s Dockerom lokálne. Vy, čo máte Linux, máte za 20 minút. Vy, čo máte OSX, to máte za 25 až 30 minút. A tí, čo máte Windows, myslím, že NFS-ka tam nefungujú, takže nevím. Ešte jedna cesta a to je VirtualBox, v tom si nájdete samostatný Linux a Git klon v tom Linuxe, ale chcem vás koľkých vidieť, koľký Git checkout tam budete niekde mastiť, keďže si používajú nejaké IPčka. Hej, že nedostanete sa k tým fileom, respektíve veľmi ťažko. Takže to je asi všetko. Keď máte nejaké otázky, ľudne, žiadne nie sú. No. Sa to potom dostáva do produkcie, keď si hovoril, že sa s tým Dockerom dá robiť aj produkcii. Ja to nepoužívam na produkciu. Dá sa to? Ono sú je viacero patternov, ale v podstate ten pattern je asi taký, teda čo ja si myslím, že jeden z tých lepších je asi taký, že ty prídeš na nejakom CI stroji, sa ti to zbuildí, čiže ty keď napíšeš to, čo som tam mal ja, že start MySQL alebo niečo. Ako som hovoril, ten Docker je proste command, hej, že to je vlastne Docker run a nejaký command tam napíš. Ja tam napíšem bash and data, aby mi to ostalo vyset, aby som mohol bol priamo v tom kontajneri. Ale dajme tomu, že tam napíšeš MySQL D niečo a on to ostane len, tak jak sa tam spustil to PHP-ko. Tak ty vlastne, keď až exit z toho PHP-ka, tak to celé láha. Hej, čiže tebe tam beží len to PHP minus A, dajme tomu. Ale viem, že sa to do produkcie dostáva nejak tak, že to spríde, siahne sa celý ten file, ktorý to potrebuje, dá sa Docker build a pušne sa to ako keby do nejakého repozitára interného tej firmy alebo toho projektu a ten produkčný systém len príde a povie, že OK, Docker pull, vypni ten predchozí a spusti tento, lebo ty keď ho naštartuješ a máš to dobre setupnuté v tom Docker file, takže keď ho spustíš, tak ti bude fungovať. Všetko je nastavené, cesty, usery, všetko musí mať v tom predpise. Hej, že
že takto, keď chceš viac kontajnerov keby orchestrovať, tak na to je Docker Compose command zase a dá sa, že povieš, že tam je ešte nejaký, neviem, či to je priamo Docker file alebo nejaký unifile, kde si povieš, sa to anonym zmení na meno, tak odpoviem. Kde si povieš, že spustí mi kontajner, toto je hlavný a toto je nejaké subkontajnery ako Linux a Linux. Niečo iné, tak ti to proste samozorchestruje a pospúšťa ti viac kontajnerov naraz. Super. No, čo ich zdeba? No ide, no čo ti poviem. Xdebug, tá funguje a funguje celko dobre, akože v podstate čo musíš urobiť je, že si v PHP-ku alebo ako máš ten Dockerfile, tak si tam proste niekde napíšeš, mám to vo firemnom Dockerfile, respektíve v projekte a my to robíme tak, že máme tu extension Xdebug, máš nasetapované akože v projekte, tam v tom Docker niekde tam mám zasunuté, ona sa skopíruje a tam je nastavené, že na túto IP-čku, respektíve si nemusíš ani hodiť host, povie, že púšťaj to von a je to ako keby remote debug. Ale funguje to. Takže není to lokálny debug, ale je to remote debug. No tak či tak ten Xdebug ide aj local host, takže stále. No. Takže není s tým problém. To je asi všetko. Keď nik nič. Ty si spomenul, že Ubuntu Docker je pomalý, lebo to je cez VirtualBox, ale... Ubuntu Docker ako taký není pomalý, VirtualBox je pomalý. Sharing vo VirtualBoxe je pomalý. Takže ale aj tak to používaš cez VirtualBox? Používam to cez VirtualBox, ale tým, že vypneš ten default, ja ti to... Môžem ti to ukázať, ten projekt. Tu mám niekde otvorené. Je presne o tom. Reku není nič. V podstate toto je jediné, čo ťa akože musí zaujímať a to je, že tuto je to vidieť, Docker Machine Create, povieš mu driver, on automaticky vytvorí webbox SF, čo je na prd, takže ty ideš a hneď mu ho proste removneš a naštartuješ to znovu a proste to je setup, bash profile, to je nič. Toto je NFS-ko na hosťovskej mašine, keď si prejedeš tie komandy, tak je to tak na prd, lebo je to s touto jednou IP-čkou, tam sa dosť ťažšie s tým, ale... Dnes to môžeš upraviť, keď sa ti páči, NFS-ko reštartneš, toto je to hosťovská mašina a toto je priamo v tom boot docker image. Hej, že oni, za to, že je to na boot docker postavené, tak oni automaticky potom spúšťajú tento varlib boot docker boot local za, keď naštartuješ ten stroj a on ti to proste sám malte. Trvá to nejaké sekundičky, kým po boote to maltne, ale potom to už ide. Takže pomalo tam iba ten file system, akože keď reprešuješ stránku cez VirtualBox, to je pomalšie ako natívna? No, my máme nete projekt teraz a reálne to robí už 5 milisekundy ako na hosťovskom stroji. Lebo to NFS má cache. Takže niekedy tak cache môže zbobnúť, takže sa ti tam tie file nemusia hneď dostať. Napríklad máme Gulp Watch tam zapnutý a ten akože ten tam sa zaseká na tom, že niekedy mu trvá pár sekúnd, kým proste zistí, že... Že mali taký problém, že bola single page appka a robila nejaký 10-15 requestov na backend a tu už VirtualBox nedával, tam skôr takú pomalosť musíme začínať. My tam máme dokonca aj akože mapy na fotky, ktoré to akože resizuje a je tam aj na celé. Ale už cez to Docker mašina, ako som na to prešiel, tak už to ide podstatne rýchlejšie. A to je nebesko, tým, že má tu cache, tak ono už potom ide rýchlo. Dá sa tam s tým pohrať, ale to sú parametre, ktoré rieši tu Blackfire a ja neviem, som proste viac ako Blackfire, takže nebudem to tam niekde uprať. Akože keď chceš, tak sa s tým môžeš pohrať s tými všelijakými prepínačmi a môžete pôjde ešte rýchlejšie. Ale reálne ti hovorím na tej projekte s pár ďalšími knižnicami. Robí 100, 120, 150 milisekúnd. Reálne rýchlejšie. Dosť rýchlo. A to mi robí na tom novom iMacu s 5400 milisekúnd. Čiže on keď má cache, tak reálne je v tej virtuálnej mašine. Keby si chcel byť ešte rýchlejší, tak sa vysereš na ten mount a urobíš to tak, jak som hovoril, že v Linuxe si dáš git clone a tam si celý v rámke. To nebude bolo. Keď vieš robiť vo Vimeo, tak prečo nie? Nechce sa. Takže tak. Čiže webbox ako taký není pomalý, je pomalý ten mount. 150 milisekundy tiež dosť najdanej. Keď máš API. Developer mode.
Neviem, sa všetko trackuje? Zende máme takéto veci, idú pod 100. V produkčnom mode to ešte menej, akože keď sa to všetko ide. To je jedno, ale aj 110 sekúnd versus. Na webbox.sf to robilo 3-4-5 sekúnd. Takže... Hej. Takže asi tak. Takže dík a... Zdorom, že tam otázka? No jasné. Vyskúšniš ten Docker Machine, tak ten spustí jeden virtuální stroj a pak všechny dockery pouští, všechny kontejnery pouští v tom jednom stroji, nebo když si chceš vytvořit po každý nový kontejner, tak se vytváří nový a nový stroj? Nie, stále jeden. Stále jeden. Mhm. Takže tých kontejnerov tam môžeš... Reálne, keby som prišiel a pustil ten PHP-kový kontejner 100-krát, 100 terminálov, tak on pôjde 100-krát, budeš mať 100 virtuálov, čo s reálnymi virtuálmi nedáš na tejto mašine, ani keby sa posunul, akože posel. Hejže, čo o tom toto je? Takže proste jenom spolužívajú... Tá Docker mašina je len proste provisioner pre management tých mašín. Či máš providera VirtualBox, alebo máš Amazon, alebo DigitalOcean, alebo ďalších, je to jedno. On len si musíš dať akože aktív, keď tuto niekde prídeš a napíšeš tam, že... Docker Machine... LS... Tak on ti tu dá, že aktív. Keby si ich mal viacej, tak si musíš akože switchnúť ten aktív na inú mašinu. Hej, že manažuješ vždy jednu mašinu. Tie komandy fungujú potom, keby si napísal, že... podľa name-u, toto je Docker VM, tak keď mu napíšeš len SSH, tak on sa ti na to vykašľa, ale keď tam napíšeš názov toho stroja, to Docker VM vo VirtualBoxe, čo má Docker Machine, nie je myslím to isté. Lebo môžeš mať providerov v iných cloudoch, tak si presne na tom bootu Dockery. Hej, že musíš mu zadať na tú mašinu a on ťa tam proste pripojí, lebo on si to manažuje akože keby ešte nad tým VirtualBoxom. Ale ináč to beží všetko tu, myslím, že keď to proste prídeš a dáš Docker run tu, tak vidíš, toto som priamo v tom bootu Docker tej mašine. To je vlastne celé. Takže dík za pozornosť a... Dáme 10 minút pauzu, nie? Alebo 5, dáme 5. A...